Dámy a páni, opúšťame parkovisko Kráľovských Horán, pretože dnes nás čaká dôležitá misia. Troška ti vlasy upravím, lebo toto... Ako som avizoval v prvej časti, tento náš roadtrip má trošku hlbší zmysel a práve preto mierime bezpečne do majestátnych Dolomitov. Ty kokos, skoro som ju zvalil. Dolomity sú horský masív a súčasť Alp. Väčšina územia leží v talianskej provincii Belluno, čo som si ja teda nemohol okamžite nevšimnúť. Taliansko hudobne naladení sme zamierili k pamiatke UNESCO horskému jazeru Lago di Brais, ktoré je považované za perlu Alp. Preto som práve toto miesto zvolil na odštartovanie mojej vytúženej spolupráce. Kamoši, stal som sa ambasadorom Škoda Auto Slovensko a od tohto momentu môžete každý mesiac sledovať naše cesty a odporúčania práve na tomto TikToku. Takže stali sme sa plnohodnotnými objaviteľmi, avšak úloha to nie je jednoduchá a častokrát mentálne vyčerpávajúca. Čiže kým som vám toto všetko povysvetľoval, tak ste si mohli všimnúť, že sme dali stopku aj pri Trečime, čo je asi najikonickejší vrch Dolomitov. Trošku sme ochutnali z miestnych horských vôd a teraz zostáva už iba nájsť miesto na spanie. Vidíme sa opäť zajtra pri nabitom videu, pretože uvidíte, ako sa snažíme kempovať, no. Stoly.